Zdravím všetkých, je to už niečo cez rok, čo som predpovedal prvú sériu Percy Jackson a Bohov Olympu. Dodnes ešte ani nevieme, či vôbec nejaká druhá séria bude, teda aspoň nie v dobe, kedy to natáčam. Tak poznámka z editorského okienka. Práve som sa dozvedel, že je akurát v produkcii, že dostala zelenú druhá séria, takže už teda oficiálne druhá séria sa začína robiť. Myslím, že už majú spravené skripty pre dve epizódy, takže to pôjde nejako rýchlo. Toto video je nahrávané vždycky predtým, než čokoľvek v podstate z tej druhej série vyjde a ja sa skúsim nejako rozstrediť kapitoly do epizód, po prípade aj spomenúť nejaké dôležité scény, ktoré by sme mali v epizóde vidieť. Takže áno, už takto minimálne rok pred tým, než vôbec nejaké epizódy uvidíme, tak vám natáčam takéto moje predikcie, aby som sa k tomu potom vrátil. Upozorňujem na spoilery z druhej série, seriálu Percy Jackson, pretože pravdepodobne do veľa vecí sa trafím a všetky veci, ktoré som tak nejak vravel už aj minulý rok, tak boli celkom také stávky na istotu, pretože v podstate viem, ako to funguje so seriálmi a viem zhruba akú štruktúru asi chcú. A uh, vtedy som predpovedal 8 epizód, čo sa nakoniec stalo. Očakávam, že tie epizódy ostanú na tej osmičke a je kvôli tomu, že uh, ľudia tam pracujú s detskými hercami a tak podobne. A tí majú len akýsi obmedzený čas a tak ďalej, proste taktiež majú na natáčanie len nejaký obmedzený čas, tak uh, viem, že to budú chcieť taktiež k nám dopraviť čím skôr, takže hej. A keďže sme z prvej série zistili, že robia názvy epizód ako názvy kapitol, tak by som si rád zašpekuloval ku každej epizóde, ktorý názov sa mi najviac hodí. Ešte raz upozorňujem, že ak e, náhodou už nie je tak rok 2025-2026, tak e, sa ani na toto video nepozerajte, pretože pravdepodobne ste ešte nemohli vidieť nič z druhej série. A, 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 a tak, vráte sa až keď dopozeráte druhú sériu, alebo vám to možno pripomeniem ja, alebo zase spravím nejaké video alebo niečo. <laughs> Takže tak. Takže posledné varovanie uh, na spoilery. Uh, naozaj uh, sa nesnažte to spoilovať, pretože je to veľká škoda. A, a tak. Takže prvá epizóda by mohla popisovať prvé tri kapitoly knihy a mohla by sa volať Hram Vivianu s kanibalmi čo je názov konkrétne druhej kapitoly. Celá epizóda by sa mohla začať tou Grourovou výpravou a ako uteká pred Kyklopom Polyfémom. Myslím, že by to dobre naviazalo na finálovú epizódu prvej série. Taktiež tam je taká tá veselá scénka, kde sa zbaví tým, že si pôjde kúpiť o, o, kvázi svadobné šaty a pošle Percy mu správu cez o, empatiu empatiu, cítenie práve do jeho snov čo by bol zase taký pekný prechod, nadviazalo by to samozrejme na krovové cieľe, o ktorých vieme z finále a a pekne by to premostilo skrátka na Persiho. Prvá epizóda je predsa len uh, taká, aby nás to všetko proste naviedlo naspäť. Predstavil sa nám Persi zas a znova a, a takisto sa nám predstavil nový kamoš z ulice Tyson, a ako lepšie sa to urobí, než smrteľnou hrou vybijanej s kanibalistickými obrami v Persiho novej škole? <laughs> Myslím si, že lepšia voľba tam asi nebude. A je to nejaká tá akcia, ktoré strašne chýbali podľa niektorých ľudí v seriáli a je veľká škoda niečo také vynechať, keďže tam lepšie spoznávate aj to, kým Tyson naozaj je a tak podobne a navet tam má celkom zábavný moment. Teda potom samozrejme Percy zdemoluje ďalšiu školu a vec si ho vyzdvihne, idú taxíkom, všetkých dám do tábora, kde si myslím, že by to mohlo aj skončiť celé na takom status quo, že neviete čo sa ešte udialo v tábore, keď celú epizodu vám nejakým spôsobom postaví, vravia o tom, hlavne čo sa Sally týka a Takže... Anabet mi tam mohla povedať nejakú vetu, ale Percy tábor je v nebezpečenstve a bum, koniec epizódy alebo proste uvidia tie horiace stromy alebo tých bíkov tam na tom pahorku alebo niečo na ten spôsob. Skrátka dostanú sa taxíkom niekam k táboru a tam skončí epizóda podľa mňa. Druhá epizóda by sa mohla volať dostanem nového spolubývajúceho a mohla by opisovať zápas s kochickými bíkmi a opäť by sme strávili nejaký ten čas v kempe. Kedy by sme mohli končiť tým prvým závodom a útokom s tým falských vtákov, to by bol podľa mňa celkom dobrý cliffhanger, hlavne s tým rádium, čiže to čo tam púšťali potom. To by boli zase približne tri kapitoly, kde spoznáme Tantala, užijeme si trošku zábavy v kempe a tak ďalej. Myslím si, že by to uspokojilo pár ľudí, čo chcú stráviť včas v kempe, i keď finále na to bude podľa mňa ako stvorené, ale uvidíme. Tretia epizóda by sa mohla volať Nalodíme sa na princeznú Andromedu, strávili by sme ju tiež takmer celú v kempe, v podstate aj s drobnou náštevou od Herma, a pri tom pikniku, bol by tam ten táborák a tak podobne, to, že Clarice pôjde na svoju výpravu sa Zlatým rúnom a tak. A mohli by sme končiť niekde, kde sa nalodia princeznú Andromedu a ukážu sa tam nejaké príšery. Štvrtá epizóda by sa mohla volať Clarice vyhodí všetko do vzduchu a mohla by sa venovať celej princezne Andromede a udalostiam v mori Príšer na Clarisenej ponorke. A samozrejme už spomínaným výbuchom, kde údajne zomrie Tyson, tak môže práve tá epizóda skončiť. Tam by sme mali ten krásny moment s Lukeom, možno by sa tam hodil nejaký flashback pre tých dvoch to by bolo celkom pekné, keby to nejako poprepájali. Piatá epizóda by sa mohla zamerať na cestu na Polyfémov ostrov so zastavkou v Kirkelande a pri Sirénach, kde by sme sa mohli viac dozvedieť o Lukovej Anabetinej a tá ceste do tábora, o tej vlastne smutnej osudovej výprave, ktorá sa diala s tými tromi Epizoda by pravdepodobne mala názov Anabed sa snaží doplávať domov a končila by práve možno tými vidinami od sirén, ak by som mal hádať. Šiesta epizoda by mohla byť nazvaná Idem kudnú s loďou a celá by sa odohrávala na Polyfémovom ostrove s mesožravými ovcami, sú tam nejaké tri kapitoly opäť, ktoré sa tomu venujú je to celkom problematický úsek tam bol nejaký ten cliffhanger pri súboji s Polyfémom, to si tiež myslím, že by bol vhodný cliffhanger aj pre vlastne tú epizódu samotnú. Siedma epizóda by sa volala pravdepodobne pár typov zasahujú alebo niečo na ten zmysel, kde by sme mali ďalšie stretnutie s Lukom o to rúno a niekde pri tých súbojoch spolu s Kentaurami by bol dobrý bod to zakončiť. A na finále, ktoré by sa volalo Runo funguje až moc dobre, by ostal ten správny epický závod na kočoch a samozrejme oživenie tálie, kde by sa Persi dozvedel o svojej úlohe, a respektíve pravdepodobne o tom väčšom proroctve, hej, ktoré sa okolo neho týka. A myslím, že sa to Persi dozvie aj skôr a, a, a oni často robili také zmeny, kde... A sa Percy pre tú drámu dozvedal nejaké veci skôr, takže je možné, že o tom prorodstve sa dozvie skôr len a práve v tejto epizode by mu behlo do hlavy kvôli tomu, že sa oživí Tália, ktorá práve ako počítali, tak by mala mať za nejakých pár mesiacov 16 rokov. Čo je ten mýtický vek, ktorého by sa Percy uh, mal dožiť a mal by vykonať nejaké to uh, nepríjemné rozhodnutie. Do toho si myslím, že ako pridané scény by sme sa mohli predsa dočkať možno aj nejakej scénky z Claris niekde tam v tom prostriedku a hlavne niekoľko scén z tej Lukovej minulosti s Táliou a Anabeth. To by bolo dosť fajn a to je všetko, čo tak viem povedať na istotu. Pravdepodobne budú ešte naďalej pokračovať aj s linkou Poseidona a Sally, keď neviem, či je v tom príbehu nejaký priestor preto, lebo... Toto je príbeh, ktorý je silne zameraný na Anabed, Celá druhá kniha sa naozaj vážne, veľmi silne točí okolo Anabet. a práve ja ju vnímam ako jednu z tých horších kníh, práve kvôli tomu, že Percy tam nemá nič, nemá nič na práci. Väčšine vecí, ktoré sa dejú, absolútne nerozumie, pretože ho Anabet nejako nezapája do toho celého. A je trošku problémová práve s tým, že vám celý ten príbeh rozpráva persíne a na bet o ktorej to celé je. Takže je to také, že vás to nehytne tak moc, ako, ako by malo. Takže možno, že aj práve to by mohol seriál trošku zlepšiť. A myslím si, že flashbacky sa budú tentokrát točiť skôr okolo jeho... Skôr okolo jej rodinky, možno toho, ako ju tá svokra vyhnala, možno... Uh, ja neviem, ako spoznáme jej tatka, hej, možno. Alebo si dáme výlet do Bostonu za bratrančekom Magnusom, to by bolo tiež veľmi pekné pomrknutie, alebo keby princezná Andromeda mala na sebe vlajku Triumvirátu, to by sme tiež asi všetci boli šťastní. To sú také veci, ktoré od nich vyžadujem, lebo by položili dosť silné základy celému svetu príbehov, ktoré sa neskôr dohrajú. A sám Triumvirat by si podľa mňa zaslúžil nejakú limitovanú Disney Plus sériu alebo film, a nebudem klamať, ale sú to veci, ktoré sa druhej série Persiho absolútne netýkajú, ale položili by vlastne dobré základy pre to väčšie budovanie sveta a tak podobne a pre tie príbehy, ktoré sa naozaj odohrajú potom neskôr po tej hlavnej pentalógii. Takže, takže tak, no asi tak nejak vnímam tú druhú sériu, tak nejak predpovedám nejaké tie veci. Som vážne zvedavý, do čoho sa trafím. No a to by bolo už všetko z tohto dnešného videa a ja vám ďakujem, že ste si ho pozerali a, a zdravím Mateja do streamu, pravdepodobne ak sa na to pozerá o nejaký rok, dva či tri, kto vie. <laughs> Dúfajme, že čím skôr, lebo Persi už teraz má 15, takže ja aj. <laughs> Respektíve Volker, ale človek si ich veľmi ľahko zmýli, pretože to je proste jeden a ten istý človek doslova. No a to by bolo teda všetko z mojej strany a ja sa teším na vás niekedy kedy a majte sa. Don't forget to click below to subscribe to the official Matehu YouTube channel.